Halani, idem dole, nezastrelte ma. Dostal. Ja som ťa pomstil. Pomstil som ťa. Ježiš, jak som sa zlakol. On zabil toho nášho Angličana, ja som ho pomstil. Nemám náboje. Do ríti. A rohadt életbe. Kurva. Az anyád úristenit. Nech ti nehrabe, toto nemá chybu. Az anyád úristenit. Toto buď. Koľko je Juventus Bayern? Neviem teraz, či som bre. Počkaj. Ľudia na streame, že som ani raz netrafil z troch striel, tak akože doby. A hovoríš, že sú tuto v paneláku, áno, v tom prvom. Ja som dvoch zabil už. Dobre, a je tam ešte nejaký? Dvaja sú tam ešte. Tak ešte asi bude, no. Ja sa musím doplniť, ja mám... Idem, to som ja! To som ja do piči! Ale on ťa strieľa, nie ja. Jaj, vážne? Kde si? Dole, na druhom poschodí bol. Na druhom, tak idem ti tam. Ja som hore. Kurva életbe. Jó szőrösbe. Kde, vieš o ňom? Išiel na prízemie, ale nevšimol si ma. Počkaj, ja sa dohylujem a idem ho zarektiť. A ja som tu niekde na druhom alebo na treťom, neviem kde som. Potrebujem tiež volať čo na dohylenie. Kurva. Je tu ešte, je tu. Počkaj, vyzujem sa, nedúpem. Ale nevidím ho teraz, neviem kde je. Zmizol mi. Ty tu dúbkaš na... Áno, ja tu dúbkam okolo baráku. Počkaj, nebude náhodou pri aute? Ty si otvoril vnútri dvere? Nie. Tu je, Počúvaj, v tom obleku to je on. Mínus, ale... To som ja, okej. Daj mi nejakú bandáž, ty kokos. Bandáž, počkaj. Lekárničku ti dropnem. Daj mi, mám 5 HP. Tu, zober si, tu je. Berem. Už si dávam pokrýma. Ty kokot, 5 HP mi nehal. Čiže mal by byť hore ešte jeden, áno? Neviem, ja som už troch zabil. Prosím, nech nehovor po maďarsky, je mi z toho zle. Alex, ja mám taký istý pocit. Ale tak čo už? Hej, ja som to počul. Však ale si Slovák, nie? Ja som Slovák. Tak potom... Ja za to nemôžem, že... Že vieš po maďarsky. Ja viem po maďarsky, že som sa od malička rozprával po maďarsky. Počúvaj, každý jazyk čo vieš je dobré, takže to si robil len stranu, tak to neber tak. Kam si išiel, Mirec? Von. Prečo si išiel von? Ja som myslel, že ho ideme zakilovať, čak sme aj tak len dvaja. Ale tam není už nikto. Není? Ja myslel som prebol celý barák, a neviem. Tak poďme volá kde niekoho zakilovať. Však sme len dvaja, tak ideme odznova. Nic zlom, ale tak ktorý Slovák, takže naučí sa po maďarsky, tak dole klobúk. Lebo maďarčina je dvakrát taká ťažká než slovenčina. Ja napríklad viem. A make okorum čokolný čiklot. Čo? To povedal? To bolo po jakom, po rusky? To bolo po maďarsky. No, nevím teda. Váže, a toto som povedal frajerky nemáme, vieš. A tu skoro otočilo. Ale to na streame môžem povedať až po 22. A to čo? Ešte raz to povedz. Mek okorum čokolný čklot. Niečo boskávať, ale neviem čo. Boskávať šiklo, hada. Nie. Šiklo je had? Nie šiklo. Kíďo je had. Hej. Ale a šiklo je vyšiklo, akože... Nie, není to had. Vo vode žije, viete... Typek pred nami. Idem mu dať písky. Keď vám to poviem. Musí sa hýlovať. Hej, dostal. Tu sú vnútri. Dvaja v budove. Bacha. Mínus, Ešte jeden. Ešte, vidím ho. Á, tuto na zemi. Užovka. Nie, ani jedno, ani druhé, chlapci. Tak skap. Kokos, chlapci, taký dobrý ľud máme a vás zabijú, ja vás zabijem. Ale čo, ja som sa tam nechcel ísť fajtiť. To Mirec a Henten boli nasilní. Normálne neviem čo zbierať skôr, toľko toho mám. A ja písky strašne zóny. Ja som len prišiel do domu a Brokado na ňa vybehne, tak čo mám robiť? Hen. Wow. Pozor, na opačnej one je.
Ty- Kúko, jak ma nahitoval, nemám HP. Mám HP. Aj mňa nahitoval, jak pán. Musím sa healovať. Ľudí more. Chudákov. Čo mám s nimi robiť, keď hovoria po maďarsky? Čo? Čo? Počkaj, ja si dám aj bandáže. Oni podľa mňa sem pôjdu. Aj, povedu. Raz ty čo si hovoril? Nič, to som hovoril Alexovi. Dobre, healujem sa, počkaj, mám ešte len 60. A ja Topia. Strážim schody, keby volačo. Hej, ale ja sa nudím. To Alex, to neprečítam, to je strašne dlhé. Idem hrať solo, jebem na to. You sound like a gay man. Like a real stupid gay. Už si zomrel? Ja som už dávno zomrel. Ale Rast. Chalani, ticho, volačo mi to hovorí, nepočujem, čo hovoril. Že si mu olízal paty. Jak ma môže vidieť? Neviem, Počúvaj, dá sa z tejto budovy nejako výjsť inou stranou ako tou, kde sme? neviem. Ale idem im dať písky za chvíľu, počkaj. Potrebujem iba helmu nemám. Počkaj, Ale piču nemáš, ak môžeš dať písky. tady to sa nedá prejsť? Nedá, do prdele. Dobre, tu vylezem a... Ja zatiaľ idem hľadať 5. To by... No, to je dobrý nápad. Počkaj, táto budova nemá poschodia? Ježiš, tak to sme v riti, dobre. On je stále je na tej onej. Hore je, na streche? Tak Áno. Patres by nešiel. Počkaj, napíšem Patresovi. Neviem, kde presne, kurva. Ale ja ho nemôžem odtiaľto trafiť, lebo... pozriem si to potom a veľmi zle ide. Počkaj, ja to takto obídem. Dobre. Ja pôjdem z opačnej strany, spravíme crossfire. Dobre, ja už som išiel tiež. Prečí? Čo? Jaké prečí? Kde sú? Hore za tým oni sa schováva. No tak to je odjebe. Pána, napíš to ešte raz. Prečítaj to nahlas Julian. Hram CS-ko, cukrík, prepač. Do piče aj s CS-kom. Ja ho nevidím. Za tým múrom je. Aha, už viem, počkaj, obídem to tadeto a vyskúšam ho vyrektiť z opačnej strany. Zostan tam. A ja idem zľava, no. Prečítaj, čo mám nahlas. Do prdele. Moment. Kerjük nem sokat mond, hogy Magyarországon, mert a magyar nem szereti, köszönöm, szár, nem, čo to je? Bűncselekmény, to ani neviem prečítať. Bűncselekmények, nem? No. Som vo vedľajšej budove. Ja neviem dobre čítať po maďarsky. Mám 5 AP 6. Počkaj, som vo vedľajšej budove. Ja som už zabudol čítať po maďarsky. Ja vyskúšam ísť hore na one a odtiaľ vyrektiť. Na strechu. Pôjdu mi. Ale po slovensky, ty kokos, to kebyže mám celé preložiť, tak ma tu asi aj jebne. Pošli to na TeamSpeak. Je mŕtvý. Ešte jeden pád. Neviem ti to preposlať, lebo to mi posielajú na on, to nemám v počítači. Soda, ty kokos, jaká soda? Už ste zomreli? Where are you guys? Úplný srači. Počúvaj, vieš, ak sme ich vyrektili, chlapče, pozri si stream. Ale prosím ťa, nic ste neurobili. Ďula, čo ty táreš? Mirec, povedz im volačo, však sme zabili asi 7 ľudí už. Aj Mirek streamuje. Nie, Rastov nech pozera. Ty kokos, skoro ma zabil. Bol tu ešte jeden. Keď začne streamovať, tak sa mu rozpadne počítač. Bol tu ešte jeden. Až taký máš dobrý. To si robím iba srandu. 200 FPS mám, čau. A ja, čo? Ja 350. Dobre, máme budovu, kontrolu na budovu. Máme všetko. Maria, čo mám robiť? Veď sa tu nudím. Pusti si solo zatiaľ deathmatch. Poď dvojku. No, alebo... Počúvaj, nejdeme na vedľajšiu budovu vyrektiť hen tých oných? Patres asi. Poďme na vedľajšiu budovu na tie baličky, no. Kokos, takú soudu dostali jak nikdy v živote, sráči. Také looty, nemáš looty? Kde sú looty? Počkaj. Na streche sú, na opačnej streche. Opačná budova. Tam všetko bude. Hej, však oni tam boli, ja som išiel na vedľajšiu. Čakaj. Lebo ja som nemal brokovnicu, vieš? Pridal som ťa, Julianko. OK, aha. To poslali. Neviem, či tu ešte jeden není, dúfam, že nie, lebo... Poslal mi to na Steam. Počúvaj, 3 baličky sú tu, poď sem. Idem, potrebujem lekárničky strašne. Hore sú? Hej, hore všetko. Toto mi napísal. No. No, výborné. The fuck, Julian, kid?
Kedy tam čo tam... Jaká je safe zóna? Tu som ani nepozeral. Dám ti one, mám tu všetko. Dobre. Ani neviem čo všetko, ty kokos. Typci mali toho dosť. Už musím štredovať, ja nemám ty kokot nič. A on nevie po... Toto nám preč, toto nechcem. Ale toto sa nedá preložiť, lebo toto... Si im zamotal hlavy, Alex. Čítal. Nevedia to prečítať, sú hotoví. Viem to prečítať, keď som chodil do maďarskej školy. Ale vieš, toto ako nemá význam, že mert a magyar nem szereti köszönöm, szar. Hej, my sme v zóne, musíme zo safe zóny, poď. To ako nemá význam vôbec. Kade to musím ísť? Dole. Kade ti to ukazuje? Poď. To akože znamená, že Maďar nelúbi, že ďakujem, hovno a to není akože trestné, neviem čo. Ty kokos, to musíme, do prdele mne zase zamrzol stream, No ja nič, ja crafting, ja nič. Ja som mŕtvý, ja som skoro mŕtvý. Daj si bandáž, to ťa nemôže zajebať. A musíme ísť na SSE. Ok, krosík, vítaj. Dobre, ja som ohylovaný, ja pôjdem. Ja ešte nie. Poď. Čakaj ma, ja ešte nie som, ja mám 30, počkaj. A vieš čo? Nebuj sa. Zoberiem toto auto, poď nastup do auta. Dohráme. Mám 5. No, Áno. idem, poď. Nastup. Ale za chvíľu zase musím zastať. Počkaj. Není to ďaleko ináč, není to. Ale že nejde CS-ko, tak to sa neoplatí ísť. Nie, tu piče. Poďte, čau. OK, tak nič. Tak, Už zomrel. To je do puče. Zomrel si? Nie, ale zonal som auto a nabúral som do prvej lampy. Ježiši Maria. Nemáš lekárničku? Dá sa. Mám, poď sem. Vyhoď mi. Ale ja som už taký unavený, že ja už ani kokot nevidím. Prekladač ťa osral? To sa občas stáva. Ale nič, či vám to nebude vadiť, že... Fenomenál boj, díky za follow, díky moc. Potrebujem na Southeast, D5, Southeast. Tuto kúsok. Mne sa zase vypolo, ní? Ja si musím aktivovať Windows blbý. Raz potom ťa pridá taký typek, že Nice DDPC. Ja neviem, či to stihneme, ty kokoze, sa musí zase healovať do... Stihneme, povede s lekárničkami. Môžeme púšťať, Julian? Počkaj, healujem sa. Čo si dal? 2. Ale jaký server? EU. To jak je možné? Veď ja mám oných. Počkaj. Aha. Počkaj. EU. Team. Počkaj. Pozvem ťa ja. No, neviem. Vyjdeme do safe zóny a... Ale ja som na EU, vieš, myslel. Čo si dal? EU. What the fuck? Čakaj. Nehaj tak, pustím. Neviem, či to bolo na streame, ale vidieť, ale dúfam, že hej, lebo akurát som ho mal tedy lagnutý. Ale tak hádam, hej. Ešte žijete? Ale dík. Hej, a dobre, safe zóna, som v safe zóne. Poď. Hej? Ale nemám toho veľa. Pred chvíľku hovorili, že aký majú ľud, teraz už nemajú toho veľa. Nie, ľud je dobrý, ale minul som veľa bandáží a lekárniček na blbosti. Ale poď, musíme sa hýbať. Musíme ísť do safe zóny a tá je svinsky ďaleko. Southeast. Svinsky ďaleko. Svinsky? Počkaj, nie Southwest. Musíme... Southeast. Southeast, áno. Tady utekám Zuričan. No, sme mŕtvi, to už... No sme, ale ja prejebem všetky lekárničky a vyskúšam prežiť. To už sám aj tak nedáš, takže si rip. Easy win. Škoda, lebo už iba 28 ľudí. No a už som v gase. Ešte stále nezomrel. To nemáme šancu toto inač. Ja, ty máš, ty si ďalej. Ja, jak si opadol, láhnem ešte aj na postiel. Nie. Neskoro som si všimol safe zónu. Je na prd. Ste v riti. Asi áno. A ešte aj vo vode bežíš, takže ešte pomalšie.
Pekne, s tými lekárničkami. Dá sa to, ešte není ten oný taký silný. Ale miniem ich všetky. To je tá nevýhoda. A keď dobehneme, tak musíme zase utekať na ďalšiu save zónu, takže ďalšia nevýhoda. Koko, dá ešte pomaly bežím, bosí mňa jebne do piče. Daj si oné z rúk zbrán preč. Daj si lekárničku a ešte 2 bandáže. Nie, v pohode ako. Stačí mi jedna, zase nechcem to až tak pušovať. Koko, cez túto vodu... Všetko beží jak má. Fenomenál, díky. Díky aspoň za info. Dobre, ohilovaný som. Lebo mne to akorát tedy laglo, vieš, keď si dal follow, tak neviem, že či tie Twitch alerty naskočili, ale vidím, že hore si zapísaný, tak je dobre. OK, mali by sme za chvíľu byť safe zone, mám taký pocit, či? Ešte nie. Ojoj. Dávno nie. Rasti, aký si mal najväčší donate? Euro. Aj. Ja streamujem 2 týždne, ja ne... Len 2 týždne streamuješ. Hej. Som ešte len 2 týždne, takže... A ty, Julie? Je už pomaly 3. mesiac. Možno už to aj je 3 mesiace. Hej? Najväčší donate si mal čo? Ja som iba do kamaráta minule dostal euro 50, že či mi to ide tie donaty, takže... Takže ešte som od nikoho než nedostal. Takto. Aj. Iba od kamaráta euro 50. Ja som minule, keď tu bol booster, tak o 3 ráno hovorím, že jedol som, neviem čo som jedol, nejakú čokoládu, či čo hovorím, nemám tu už nič, ale niečo by som si ešte dal. A že, potom som že reku, že ja tu mám ešte jeden suchý roštek, tak mi poslal euro, že aby som si rožky kúpil. Blázon. Ale však ako... Aha nie, ešte nepadáme. Poteší. Kde si Mirec? Ja som safe. Jaj, bože. Ale musíme prebehnúť kopec, čo najrychlejšie. Musíme, idem za tebou, vyvolám sa. Máš... Máš červené Battle Royale tričko, Julie. Máme, však sme vyhrali, takže... Na čo? Ja si dávam mikinu. 60 sekúnd. Jakú? Kde si? Takú modrú. Sády zutekam. Á, dobre, vidím ťa, idem hore na kopec. Tak ty mi musíš dať dole tričko. No tak daj si dám. dole tričko. Rýchlo. Tak ja ti toto dropnem, ty si ho Tu zober máš. asi za... Ty kokos, Oj, do piče. keby ich nezabijú, tak normálne máme šancu na výhru. Tričko. Už si to zobral. Nezobral som ti tričko. Tak nič nehaj. Tuto hore ťa počkám, Tu poď. máš, zober si toto. Koľko máš Tak si bandáží, ju nehaj. Dust? Aha, tak už nič. 15, poď. Nevadí, do hry. potom. Dropnem ti? Dropni mi 5, ja mám 6. Dve bytovky, čo sú tam. No 4 mi dropni, prosím ťa. Bytovky, policajná. Poď. Tuto hore som, uvidíš ma. Dropol som ti 5. Tuto jak stojím, tak rovno predo mňou sú asi 10 sekúnd. Není tam auto. Tuto predo mňou, vidíš? Mám ich. Poďme. Idem na kancelárii. Nie, idem sem. Kokos, pekný rek sme hentým sráčom dali. Celú partiu sme vyvraždili. Ty kokos, tomu Vyhrali aj ste to, aj celé? to, nie. No ja mám teraz momentálne 4 killy akurát. Ja mám asi 6. Ešte žijete, že? Hej, jasné, ideme to vyhrať. Mám vestu potom. Nebudeme s Som tým tu srať. jedine, že vedľa teba. Dobre, ja mám vestu. Kokos, my budeme safe, čo ti jebe. Budeme safe, jasné. Kokos, jak sme to dali? Minuli sme síce všetky oné, ale nevadí. Tu nás zbierame zlato. Jedného zajebeme a budeme full. No jasné, že budeme safe, však ja som safe, neviem kde si ty si za mnou, dobre. Lukorisko, potom poď pri mne a... pri mne no. Pri mňa a ukážem ti ten... Počkaj, ešte poď, ešte ma chytil gas. Ešte poď. Len vedľa. Ja som išiel do tej vedľajšej, hneď vedľa teba čo bola. Dobre. Do prdele, zbytočne som sa zle postavil. Tu dať čo? Musím si dať ešte jednu bandáž. Tu niečo bude. Kristušát. Vôľa neviem. Dobre. Blízko. My sme dobre, my sa nemusíme ani veľmi hýbať, ale musíme si nájsť lepšie miesto. Ja idem do Kričko, moje staré dobré mestečko. Aby som vyšiel, Idem do Kriko za teba. Sám tam Počkaj, nevyjdem. nie sú dobré kriky, toto sú lepšie. Ideme objednať. Ja idem sa do tohto spodného a zmením si červenú helmu, pokiaľ mám. A daj sa do maskačov. Mám, ale ja nemám nohavice maskačové. To je jediné, čo nemám nohavice. Ale môžem si otvoriť elite bag, možno tam bude, počkaj. Nie, šiltovka.
A tričko. Srad na to. Máme iba bielu helmu. Dobre, dobre. Pôjde, to nás neuvidia. Máš AR-ko, Julian? Nie, nemám nič. Iba pištolku. Easy. Poď, hovorím, že po mne. Easy win. Hneď tam dojdem. Vieš, v ktorom som, dúfam. Áno. $22 ľudí, ty vole. Ale musíme hrať tak na ninju, lebo natrafíme na 500, a sme v piči. To asi už neodstrielame druhý raz. To nie, lebo to už... Tieto polnej, onej, to nedá, nemáme sa čo. Hej, oni boli rozdelení, to bola výhoda, ale však uvidíme, no. Pokúsime sa. Beriem ti konversky. OK. Shotgunu som našiel. Zatiaľ nič iné. Hej, dobre si to napísal. Kevlar už mám aj ja. OK. Oni budú pri tých domoch, tam budú určite nakempení viacerí. Tam sú aj autá, tam je dobrý loot, vesty, kalachy, všetko. Nábojov máš dosť? Dosť. OK. Nemáš také tričko? Nemám nič. Ja som musel úplne všetko potrhať, ja som bol už tak na suchu s bandážami. Všetko som potrhal do seba. Ja mám 9 bandáží a 2 lekárničky, takže... Chceš lekárničku? Ja som oproti potom. Lekárničku nemám žiadnu. Jak V tom oproti? druhom veľkom kancelárii. Vidíš ma? Tu máš jednu dropnutú. Neviem. Ja som teraz na vonku na ceste. Čakaj, tak sa kúknem von. Aby som vedel, do ktorej mám ísť, túto hopkam. Nevidím. Od chrbta mi nám teoreticky nemal prísť nikto, lebo... Potom uvidíme. Nejdeme do inej runky, nech sa nerozumie. Ináč akurát som to chcel navrhnúť, že... Lebo som nepočul. Poďme dole. Tuto počujem niekoho behať. OK. Lebo som cez nich nepočul, čo hovoríme. Odzadu mi nám nemal prísť nikto, lebo tam bol gas a ten už bol silný. Takže jedine spredu a z bokov. Odkiaľ to išlo? Dobre, oni nech sa postrelajú. 20. Celkom ďaleko to bolo. Hej, to bolo ďaleko, 20, dobre. $19. To by bola jaká prdel, keby to vyhráme. Kokos aj nevrah, to by bolo životná hra. Dvoch ty kokos, 5-ky vyhrať. A to je od začiatku sme boli dvaja, lebo to oni ich vyrechtili na začiatku úplne. Ja som tam v tom výškom dal asi 4 kg, ty kokos. Ja som tam dal jedného pred tým jeepom. OK, musíme bežať dole. Čo? Poďme. A dosť... Taký loot by sa mi zišiel ešte. To určite aj mne. Riečky a bandáže. Ale tuto budeme musieť dávať bacha, lebo... Auto naľavo. Daj sa za strom. Tam za strom. Naľavo, dobre. OK. Odišlo. Hej, pozeral som. Tuto to bude... Kričky, to nebudeme safe. Nie, musíme oveľa na juh. Pozor. Neviem kde. Prešlo za kopec, rovno pre tebou pri oranžovom strome. Už prešlo, môžeme ísť. Musíme ísť veľmi na juh. Veľmi, ty kokos. Vezme F8, aj no, čisto na juh. Počkaj, idem takto cez tieto kriky a cez tie tiene, tam je to potom horšie vidieť. Čo pozerám, či náhodou niekto od chrbta. Ale nevidím nič. Tuto obideme to jazero okolo. Uvidíme. Dobehnime, zatiaľ pozrieme, jak sme na tom. Ešte musíme bežať.
Bežme, lebo už bude brať tento plyn, jak pes. Musíme ísť takto trošku na SSE. No, budeme mať čo robiť. Zas to začalo sekať. Mariu tam aj ide drop. Si za mnou? Si za mnou, dobre. Volá kto má snajperku, takže keď na ňo natrafíme, tak sme do prdele, tu je Luka, poď. Ja neviem kam ísť. No už to prebehneme asi, ale... No, prebehneme tú Luku, musíme ísť tomu stožiaru. A musíme ísť za cest... Nie, dobre sme. Tuto dole do tohto lesíka, keď sa dostaneme, tak budeme dobre. Máme tam. A rovno pri nás kúsok padne aj drop, takže sem určite niekto príde. Vidíš už drop dopadať? Áno, padá naľavo, jak bežím. Na tú cestu on padá. Počúvaj, tuto sa schováme, tuto kúsok od tých domov. Aha, vidíme. Tuto záles. Kokos, to budú pretlaky strašne v týchto domoch. Budú. Aj na ten drop budú pretlaky, takže bude lepšie, keď počkáme. OK, my sme safe. Na domy budú pretlaky a jak padol ten drop, tak na tej ceste pravdepodobne tam určite, určite tam budú nejaké auta. Ale ja sa moc fajtovať nechcem ísť. Skôr takto tuto sa schovať a počkať na one. Kotlinky, alebo tu ešte je kotlinka, počkaj. No a to je ona, tuto ja budem. Dobre, počkaj. Výborne, a zostávame. Sme v sezóne. Trinásť ľudí, človeče. To sú 2 partie a mni. Alebo 3 partie. No, 3 partie to bolo. 3 partie, no. 11 ľudí. Tuto keď zostaneme, tak není o čom. Nás to nemôže vymaknúť nikto. Aj z noktu nám môžu ísť ešte. Odtiaľ áno, odtiaľ môžu ísť. Však dávam pozor. Ale vidíme dobre na domy. A ty vidíš na lúku aspoň. Aj, ja kúkam tú lúku, kúkajte domy. OK, ja kúkam smerom sever a domy. Bacha, bomby, posun sa trošku. Neviem, či nešli smerom tvojim. Pohode. Nie, dobre. Ináč to vyzeralo, že to padlo dosť ďaleko od dropu. Tie bomby. Nepadá to už na drop. The server is shutting down za 10 minút, tu si robia prdel. Čo? What the fuck? Server is shutting down. Dobre, to dohráme za 9 minút určite, myslím. Hej, to dohráme. Dohrať to dohráme, ale... Či je to len restart, alebo či je to len oný? Asi aj, hádam. Dobre, že s tým dačo spravil, lebo to sa už nedalo hrať, koľko si čakal na Hazoru, 15 minút. Tak pokiaľ sa to opraví, tak bude dobre, 12 ľudí. Dobre, takže 3 partičky. Vyrektovali sa chlapci pri onom. Pri lute. Pozri lietadlo. No, pozor, pod na nord. Nad nami preletelo rovno. Nie, safe, OK. Ostan tam sledovať tú lúku. Dobre, ostan tam sledovať lúku, ja vidím na domy. OK. Aké easy hrávaš? Alex King of the Kill. To druhé, rozmýšľal som, že si ho zahrám, ale na to treba viacej času. Keď niekedy napríklad sobotu zapnem o 3:00 po obede a budem mať voľno, tak nie je problém. Ale vieš, takto... Dneska som napríklad len do polnoci, takže to sa mi teraz neoplatí. V domoch bude určite jedna partia zakempená. V jednom dome. 100%. No.
A nás vedia podľa mňa, Ja si tiež myslím. keď sa z toho domu dívajú. Aha, počkaj, strela na east. Bacha, pozri lietadlo, poď sem, lebo mám pocit, že ide tvojim smerom. Dobre, ja sa trošku stiahnem ešte viac sem, na tej domy. Hej. Strelba ide z eastu, z opačnej strany. Idem aj ja trošku k tým domom. Ja, počkaj. Máme. Na northwest musíme ísť. Dobre, poď za mnou. My sme dobre. No nie celkom. Idú od cesty na ESE. Odtiaľ som počul strelbu. Lebo ich tlačí gas, odečka ich tlačí gas, tu sme safe. Dobre, idem k tebe trochu. Idem sem. Ale nevidím cez kopec, počkaj, nie, vrátim sa naspäť, lebo nevidím cez kopec. Rozmýšľam, či nebehneme do tohto prvého domu, čo tu je. No neviem. Ale ty kokos. 11 ľudí. A gas bude... Gas bude northwest ešte. My sme dobre. Hituje ma čávo, z kopca. Kde? Na Včku, čisté Včko. Vôbec nevidím. Si živý? Ja už som živý, ale krvácam, dohýlujem sa. Musím zabehnúť niekde do krytu. Vôbec ne, a ja ani neviem, kde si. Pod kopcom už. Pod jakým kopcom? Kde v riti si? Smerom na west. Istý west. Ja už ťa vidím. A z westu ma strieľal, neviem skade. Ok, som za tebou kúsok. Kurva, dobre mi najebal. Som kúsok za tebou, takže... A gas pôjde od teba, ťa bude tlačiť, budem musieť ísť na northwest. Som za tebou, strom za tebou som. Takže prebehnem do prvého baráku, poď. Boh vie, odkiaľ to dával. Idem aj ja. Poď. Bežím do baráku. Ale budeme sa musieť stavať to polno do ryti asi. Hej, na northwest, pojedeme preč, bude nás tlačiť gas. Ty kokos. Počkaj. Nie, my sme dobre. Možno budeme musieť ísť trošku na sever. No hej. Mali sme ostať, kde sme boli dobre. No ale tam ma šútili za stromom, to nebolo ideálne, som bol odkrytý zo všade. Ale tieto stromy budú safe. Ale dobre, zostaňme v tomto dome možno... Počkaj, pozriem to ešte raz. Nebudú safe, čau, my sme úplne zle. Nie sme zle. Nie, tento dom ešte bude safe, uvidíš to. No dobre, som zvedavý. Uvidíme. Alex, to druhé je niečo ako Daisy. Jednoducho tam sa ti strieda aj deň, noc a je to viacej o prežití. Je menej lootu a viacej sa musíš snažiť prežiť proste. Nie je to také action, nie je to taký rýchly kill ako toto. Tam si zbieraš loot postupne pomaly, tam musíš aj piť, tam musíš aj, myslím, oddychovať. To síce neviem. A také tie finty, vieš, takže to je také trošku ťažšie. Strieľajú sa napravo od domu v tom lesiku. Hej, sú pri tých stromoch, jak sme my boli. 8 ľudí. Tu máme ešte... Na SSVčku. Áno. Na to som počul dačo. Však odtiaľ budú musieť utekať, pokiaľ boli v domoch. My počkáme a uvidíme, či tento dom chytí alebo nie. Keď tak vybehneme, však iné nám neostáva, takže... Zatiaľ je to safe. Oni budú asi v tom lese.
Odtiaľ to zatiaľ nikto. Dobre, ide gas a my sme safe, som ti hovoril. Môže byť. Som ti hovoril, že tento tam bude safe. Nestíhame to dohrať. Toxic gas za 2 minúty. Na sever od nás. Na sever od nás to bude. 7, 2 a 5. Počúvaj, v tých stromoch to bude, kde ťa hitovali. Tuto rovno nad tým domom. 6. Ja ho vidím. Hej? Ja toho typka vidím. Hore pri tom plote je, odtiaľto. Ja, tak. Nechám ho tak. Príde do domu, zajebeme ho. Krysí iba vchody. Neviem, či je to typek, alebo či škulavo vidím. Lebo teraz mám pocit, že to... Na sever sa musíme hýbať. Musíme, ale máme ešte 2 minúty. Koľko máš bandáží? No, ty koko, 7. Ja mám 11, dobre, dám ti 2, poď sem. Čistý sever, takže tam, kde si sa díval, musíme ísť potom. Počkaj, ja ti ešte dropnem ti 7, ešte ti 2 dropnem. Tu máš 2. Dík. Áno, tam na ten strom, jak... Dobre, otvorím pomaly dvere, dobre? No, skús. A my budeme musieť prebehnúť túto lúčku. Dobre, my a 4, takže predpokladám, že... No ale, pozri sa, za minútu 50 ideme off. Aby sme rýchlo ukončili. Počuj, ja prebehnem do týchto kríkov. Dobre, skúsim ťa nejak pokryť zhora od plota. OK, som v kríkoch. Dobre, ja tu ešte ostanem. Aha. Aha. To sú 2 partie. Dobre, 2 partie. Teraz budem utekať. Poď, ideme ich vyjebať teraz, poď, oni sa budú hýdlovať. A teraz ich rozjebeme, poď. 2 na 2 sme už iba. Už idem. Ešte jeden. Minus, vyhrali sme. Ty vole, my sme to vyhrali. Vyhrali? Nice, my friend. GG man, GG. GG. We were just 2 people from beginning, man. That was luck. Dvaja proti jednému ste boli. No ja proti 5 sme rozjebali celý server. To vážne. Si pozri záznam potom, dosť dúro. Kamarine, toto je highlight jak prasa. Toto je highlight celá hra. To nemá chybu toto. Šmáhnem po tebe. Granát, utekaj. Poďte naspäť tam, do táboru jedný. User left your channel. Screenshot. Krásne, vidíš to. Rovno padne server, čo ti jebe. Jak sme to načasovali, ty. Ty vole, 4 killy. Krásne.